Las Vegas za klub Slovan Bratislava. Matúš Smatra hovorí, že dobrý koň. Tak tomu asi tak bude. Posledná dvojica s číslom 55 Patrik Čutka, Bavo Lambáda, Banská Bystrica, Denis Mitreku. Ešte oznám pre domácich jazdcov z domáceho klubu sestry Kramorišové, Terezu Gulášovú a Táňu Hatalovú sa pripravili minimálne v jazdeckom oblečení a sakách pred väžu rozhodcov jazdkyne z domáceho klubu sestry Kramorišové, Tereska Gulášová a Táňa Hatalová pripraviť sa v jazdeckom oblečení priestoru vstupu do koloviska. Posledná dvojica chceli svoju parku, čas 64,23, bez trestných bodov, počkáme sa na výsledky. Ešte pre dekoráciu poprosíme jazdcov z domáceho klubu sestry Kramorišové, Teresu Gulášovú a Táňu Hatalovú pripraviť sa